Tak ale prepáč, Nina, byť sa na ulici? To ťa pekne mama vychovala. Pozri sa na seba, aká si doškriabaná. To sú čestné jazvy z boja. No veď práve, že z boja. Ninka, sú aj lepšie spôsoby, ako sa pomstiť. Áno, aké napríklad? Aha, tvoje? Zobrať tatina máme poza jej chrbát? O tomto sa s tebou baviť nebudem, dobre? Ani nemáš o čom, pretože tatino je už dávno s mamou. Dobre, vieš čo, ako chceš. Kašlem na teba. Myslela som to dobre, ale... V poriadku. Ja som hladná. Daj si niečo z chladničky a neotravuj. Mama by mi vždy niečo uvarila na večeru. Dobre, čo by som ti tak mohla uvariť? Jedine čaj chceš? Ja by som si dala meso s ryžou a s hranolkami. Áno, to si dám aj ja. A ja si dám niekoľkohodinovú pohodičku. Toto mi ešte musíš ožehliť? Zabudni, ani sem s tým nechoď. A čo si mám potom obliecť? To mám ísť zajtra do školy v pokrčenom? Toľko vecí? To si chceš na seba všetko naraz, alebo čo? Keď ja som si ešte nevybrala, čo si dám. No tak si vyber a vyžehli si to sama. Oh, Vicky, ešte dieťa nemôže narabať s horúcou žehličkou. Bože môj, vy ste naozaj super vychované. Jedna je rozmaznaná, druhá je bitkárka.